Takže čaute ľudia, dnes vás vítam u nového videa a nebude to z ničoho iného, než z Brawl Stars. Dneska sa pokúsim pušnúť mytik na rankedoch a nie je čas strácať čas a poďme na to. Ešte by som vám chcel povedať jednu vec, pozerajte e-sport, je to fakt zábava. Dúfam, že ste aj prediktovali a poďme na to. A ešte som zabudol, že musím si dať rankedy. Ukážem vám približne, že čo je celkom dobrý pik na nejaké mapy a asi tak. Dobre, vždycky by som banoval Edgara na vašom mieste, lebo proste Edgar je taký no skill. Na túto mapu je celkom dobrá Max alebo Nadja. Alebo Finks ešte, ale ja asi berem Nadju, lebo no proste berem Nadju, lebo to je asi najlepšie. Alebo ešte Rico je dosť dobrý, ale berem Nadju, lebo Max mám iba na 9. Takže poďme na to, skúsim to rýchlo napušovať, ale nemám dobrý tým, tak kľudne napíšte dole do komentárov svoje ID a ja si vás kľudne pridám. Tak poďme na to. Som si tam zbytočne dal. Boom, yes, nice. A yes, papá, ďalšiu. Dobre. OK, nice. Pekne. Ideme ďalej. Už mám skoro ultinu, takže teraz sa tam už rozbombardujem. Keď budem mať ultinu. Môžete hodnotiť aj môj gameplay, že ako hrám. Podľa mňa celkom v pohode. Hrám. A poďme ďalej. Tak toto som vôbec nečakal. A proste, no aj Kita keď banujete, lebo tiež Kit je proste nebezpečný. Ale podľa mňa ten, čo má Kita, by si zobral Edgara, to by bolo ešte horšie. Toto aspoň vie... Áno, nice! Škoda. Ja som videl, čo už chcel urobiť. Mina je tiež super pick na túto mapu, lebo to sa hrá aj v e-sports. A je proste strašne OP. Kámo, keby to ten typek klačol real, tak neviem, by som si ho pridal do friendov. A takisto si môžem pridať aj do friendov vás, ktorí pozeráte na toto video, len napíšte ID a môžete so mnou kľudne hrať. Poď, ti to dáš! Bum, bum! Nevadí. Proste Kit, no. Sorry. Ale za to akože tú prvú hru som ich tam dosť potiahol, takže nemusel za to na mňa až tak ísť. Rage. Bum. Že ešte nestihne dať. Yes! To sa mi tak vydarilo, to som úplne chcel. Lebo on mal... Viete čo? Nice! Pekne, dobre. Prvú hru máme, skúsime to ešte pušnúť. Poďme. Pekne. Ďakujem všetkých, čo pozeráte na toto video, veľmi si to vážim. Možno urobíme nejaký opening, ale asi nie. Fakt vám ďakujem, podporujete ma v tom. Som celkom nový, takže som rád. Fúha. Koho by som si dal? Asi Spajka. Dgr, OK. Dám si Spajka. Napíšte kľudne do komentárov, že koho by som mal pušnúť, alebo že či by som mal pokračovať ďalej v pušovaní rankedov. Spike je na túto mapu dosť dobrý, len si musím zmeniť toto. Dobre. Dúfam, že som ešte stiel aj ten damage, ale keď no, tak to nebude vadiť. Hlavne, že mám ten shield. Prestíž vás s nami, to by sme mohli dať. Nice. Poďme. Dobre, im to tam naspamujem. Yes, áno. Dobre. Yes, dobre, kill. Dobre, troška im to tam naspamujem. Nie, prečo sa mi toto kolagalo? Boom. Poď. Tak, dobre. Yes, dobre. Prvý round máme už vyhratý.
Už nemôže dať ani za nič klač. Yes, pekne. Kamo real teraz, mi to na videjko ide strašne super. Dobre, zase im to tam naspamujeme. Za chvíľu budeme mať hypercharge, yes. Ešte teraz je vlastne tá vylepšená hypercharge. Boom. A pekne sa dočuje ten crow. On je celkom skúsený asi ten crow. Nie. Prečo sa mi to tak laglo? Kámo. Ten crow už mal byť dead, on strašne dostával. Nie. On je dead. Pekný dodge! Kámo, jak to dá, more. Dobre, zabij ho. Yes, dobre. Toto by mal dať. Áno, pekne. Nice, kámo. Pekne to dali. A teraz nám chýba posledná hra od Mythicu. Dúfam, že teraz nedostaneme nejakých tryhardrov. A prosím, nech mi to vyjde. Prosím. Game Grab za to nemám až tak rád. A väčšinou si dávam Finks, on je dobrý. Kamo, keby sme mali Real Aloxa, no nic. A nie, ona si už má vyšší rank. Už banli Edgara, tak ja bannem asi Minu, lebo... Nie, Rika, lebo on je strašne otravný. Neviem ho nájsť, no. Bannem neviem koho, asi potom Damiana, no. To ma napadá. Kamo, keby to bol Real Alox, more. Asi Finks, no. S čím to sme... nestiel som, škoda. Tak poďme. Alox, ty musíš hrať jak Alox. Jasne, kamo, proti nám ide Masters hráč. Tak to budeme mať dosť ťažké. Ale dúfam, že to dáme. Nice, pekne. Dobre. Mal som banúť tu Meg. Yes. Dobre, za chvíľu tá Meg bude dead. Ona je strašne otravná. Nie, kamo. Kamo. Však ale, prečo si bral na toto mapu Bibi, však to je hrozný pík. Podľa mňa. Bum. Dobre. Yes. Počkaj, ja ju dám. Pekne? Yes. Dobre, dodžijem. Dobre. A už tam ide tá Bibi zas. Už tam ide Bibi. Back to back. Yes! Kamo, musíme kryť toho. Yes, pekne. Kamo, nie, pozor! Ja som to vedel. Nie. No, musím to tam dať. Tá Bibi nás nepustí, no. Nie. Kamo, škoda, no. Kamo, prečo sme museli Keby sme nedostali Masters hráča a Monfane, tak by sme to dali. Škoda. Kamo, tak posledná hra ma úplne dávala. Neviem, že či to dneska dáme. Ale kľudne napíšte do komentárov IDčko, ja si vás pridám. Lebo potrebujem pomoc. Vidíte, že nevždycky mám dobrých hráčov v týme a proste je to dosť otravné. Kde je Riko? Kamo, nie. Rýchlo. Kde kit? Dobre. Ešte som to stihol. Poďme. Na toto mapu. No dobre, môžem Finks, lebo s Finksom som celkom dobrý. OK, toto si môžem nechať. Musíme to dať, musíme. Dúfam, že teraz nedostaneme takých tryhardrov do hry. Kámo, nie, prestíž. On má 3 prestíž 3. Možno aj viac.
Kamo. Čo dáva? Pekne Ems. Ono nice. Kamo, tak tá Ems tam dosť prekvapila ich. Podľa mňa. Yes! Pekne. Možno to ešte dneska stihneme. Uvidíme. Fakt, toto bude po prvýkrát v živote, čo som dal. Mythic. Takže som na to zvedavý. Dosť. Yes! Tak my to si fakt dáme. Aký doč! Yes! A zase sme jednu hru od toho. Kámoškovia. Posledná hra. A dám Mythic. Ešte nikdy v živote som to nemal. Teraz by to bolo fakt super, keby som to dal. Bravo boli, tak to si berem. Jediného brawlera, to je proste najlepší brawler. Cenou skill, ale proste ukážem vám ho hneď. A je to proste najlepší brawler, ktorého poznám na Bravo boli. Akože možno sú aj lepšie ako Melody a tak, ale vidíte, že ktorého myslím. A myslím nikoho iného než Daryla. Áno, Daryl je ten brawler. Vidíte, aké s ním dávam gameplay. A poďme na to. Tak, yes! Mohli by sme to dať. Mám v týme 2 masterov. A ja som celkom dobrý. No a teraz mi dajte loptu? Nie. Škoda. A to tam už dá. Nedal to. Jak? Dá to. Že to dá. Prosím. Nie. Kamo. To mali Real pred sebou prázdnu bránku. Nie, jak to nedal? Kamo, Real má na ňom Prestige 2, to určite iba campil to Prestige 2. Ja to dám. Yes! Dobre, prvý gól. OK. Asi urobím fidget spinnera. Škoda. Poď, yes. Ja to asi dám prvú, konečne. Poď. Vy to dáte. Ste bosovia. Je to tam! Mythic 1! Yes! Po prvýkrát v živote. Ešte krásne sa mi to vydarilo na video. Takže ďakujem vám všetkým, ktorí ste pozerali toto video a čaute u ďalšieho videa.